Zdravím vás. Pokračujeme na tému Planéta vedomosti a ako ju efektívne využiť na hodinách matematiky. V predchádzajúcom videu Planéta vedomosti 1 sme si ukázali, ako pracovať so šesťcifernými kódmi, ktoré máte k dispozícii v učebniciach a pomocníkoch. Dnes vám chceme ukázať, aké typy materiálov sú na Planéte vedomosti. Materiály sú rozdelené do učiteľských a žiackých lekcií. Myslíme si, že učiteľské lekcie sú vhodné na prácu na hodine a žiacke lekcie na samostatnú prácu žiakov v škole a hlavne doma. Každá téma je spracovaná aj v učiteľskej, aj v žiackej lekcii. Materiály v učiteľskej lekcii sú samostatné animácie, úlohy, simulácie alebo hry vhodné pre rôzne časti vyučovacej hodiny. Ako motivácia, doplnenie výkladu, problémová situácia alebo množina úloh na precvičenie. Potrebujete žiakov motivovať? Potrebujete ich konfrontovať s novými myšlienkami alebo postupmi? Viete napríklad, koľkokrát je naša Zem staršia ako vy? Koľkokrát je priemer Zeme väčší ako vzdialenosť vášho domu od školy? A zaujíma vás to? Stačí ísť na Planétu vedomostí a vložiť kód 126476. Astronómovia sa často stretávajú s veľkými číslami. To je naša planéta Zem. Naša planéta má priemer 1,276 x 10 na 7 metrov. Ak 1 kilometer sa rovná 1000 metrov, to jest 1,276 x 10 na 4 kilometrov. Napíšte vzdialenosť medzi vašim domovom a školou v kilometroch. Zem je podľa odhadu 4,6 x 10 na 8 rokov stará. Predpokladajme, že strávite 12 rokov v škole. Týchto 4,6 x 10 na 8 rokov vám dá dosť času, aby ste opakovali svoje 12-ročné vzdelávanie viac než 38 miliónov 300 tisíc krát. Nedá mi neupozorniť na animácie, ktoré ukazujú, ako deliť prirodzené čísla. Písomne vypočítajme 3896 delené 4. 3 deliť 4 my nemôžeme, preto štvorkou vydelíme číslo 38. 9 je najväčšie číslo, ktoré vynásobené štvorkou dáva číslo nie väčšie ako 38. Zámerne sme pri recenzovaní Planéty vedomosti nechali iný postup ako ten, ktorý používame my. Naučte deti deliť a potom si pozrite animácie a skúmajte, či je aj tento postup správny, či vedie k rovnakému výsledku. Dávate tým žiakom možnosť spoznať, že v matematike a samozrejme aj v živote často neexistuje jediný prístup k riešeniu problému a že existencia viacerých postupov neznamená, že jeden je správny a všetky ostatné sú nesprávne. Poznáte to. Chcete žiakov naučiť rysovať geometrický útvar, napríklad takú os úsečky. Vysvetlíte im to, ukážete postup na tabuli a potom to začne. Beháte od jedného k druhému, ukazujete im jednotlivé kroky, opakujete to, čo ste už 20-krát povedali. Jedni sa nudia, pretože sú už hotoví, druhí sa nudia, lebo nevedia, ako pokračovať a ešte ste sa k ním nedostali. Výhodou takýchto animácií je, že deti s nimi môžu pracovať samostatne, zastaviť si animáciu na mieste, ktoré potrebujú, pracovať vlastným tempom. Ako by v tejto chvíli bolo v triede toľko učiteľov, koľko je tam žiakov. Veľký potenciál pre učiteľa sa ukrýva práve v simuláciách. Je to materiál, ktorý vám umožní na hodine riešiť množstvo úloh v rovnakom prostredí s cieľom precvičiť a upevniť postup alebo jednoduchú matematickú operáciu. Napríklad také hľadanie najväčšieho spoločného deliteľa, ktoré môžete použiť pri trénovaní sčítania a odčítania zlomkov. Hry, ktoré sú zaradené v Planéte vedomostí,
viete využiť na precvičovanie získaných zručností, vytvorenie súťaže pre žiakov, odľahčenie atmosféry na hodine. Môžu byť veľkou pomocou pre kolegov, ktorí idú za vás suplovať. Cvičenia zaradené v učiteľských lekciách rozširujú počet úloh, ktoré máte k dispozícii v učebnici a pomocníkoch. Spolu to pre vás vytvára takú veľkú množinu úloh, že pokryjete svoje potreby aj pre menej šikovných, aj pre najšikovnejších žiakov v triede. Výhodou cvičení z učiteľských lekcií je, že na jednom slovnom zadaní viete meniť číselné hodnoty. Alebo môžu žiaci dopĺňať postup riešenia. Kódy v pomocníkoch odkazujú na materiály zo žiackých lekcií a z nášho pohľadu sú vhodné na samostatnú prácu žiakov a na domácu prípravu. Vyplýva to z ich skladby. Každá strana žiackej lekcie sa totiž skladá z dvoch častí. Jednej alebo viacerých úloh, ktoré je potrebné vyriešiť, a z pomôcok, ktoré k riešeniu potrebujú. Odpadajú teda výhovorky o tom, ako ste zle vysvetľovali, ako vás žiaci nepochopili alebo nepočúvali. Okrem toho, že deti začnú riešiť domáce úlohy, im ukážete, že počítač a internet sa dá efektívne využiť nielen na hranie hier a četovanie. V nasledujúcom videu vám ukážeme, ako zadať úlohu s pomocou Planéty vedomostí tak, aby jej kontrola bola pre vás efektívna, zábavná a hlavne bez námahy.